úraz či choroba dokážu život poriadne skomplikovať. Nenechaj sa paralyzovať svojim handicapom. Zmeň uhol pohľadu a vychutnaj si každý okamih. Pomáhame zdravotne znevýhodneným vrátiť sa späť do života. Národný projekt Sme si rovní sa realizuje vďaka podpore z Európskeho sociálneho fondu a Európskeho fondu regionálneho rozvoja v rámci operačného programu Ľudské zdroje. Viac info na zmesirovný.sk.